Otváranie dverí ako na Rolls Royce, zatváranie ako na Gčku. Predstavujeme vám Maverick DS Turbo RR. Dvojvalcový motor Rotax Ace s obsahom 999 cm3 a 149 kW. Toto určite nie je pre babovky. Sedačky sú ergonomické a padne sem aj môj široký chrbát. V tme sa nestratíš vďaka týmto LED svetlám vpredu aj vzadu. Tento športový volant ti padne do ruky ako zádok tvojej frajerky. Táto strecha udrží 80-kilového gáďa. Vypínače ako na stíhačke. Fox. Táto bugina má aj trojrežimový dynamický posilovač riadenia s vysokým krútiacím momentom. Fox. Výška podvozku je takáto. Palivová nádrž 40 litrov a spotreba záleží na tebe. Je tu priestor aj na tvoju obľúbenú kávu. A zvuk znie takto. Maverick ťa vyjde 30 000 eur z DPH aj s prihlásením. Takže komentuj, lajkuj. Zdieľaj. Ahojte!